Pelikáni úhor žije v tropických a subtropických moriach takmer po celom svete. Drží sa ďaleko od brehu. Jeho domovom sú hĺbky od stoviek do tisícov metrov. Tam je zima, tma a obrovský stĺpec vody. Schovať sa nedá, preto sa vznáša vo vodnom stĺpci. Občas sa pomaly vlní alebo znehybnie. Tak šetrí energiu. Slnečné svetlo sem vôbec nepreniká. Okolo Pelikánieho úhora sú len zriedkavé záblesky bioluminiscencie. Niekedy sa v noci za korisťou vynorí vyššie. Cez deň sa opäť ponorí do hĺbky. Aby vak fungoval, má úhor pohyblivé kosti lebky a pružné väzy. Otvára sa ako dážnik. Tkaniva sa naťahujú a tvoria priestrannú dutinu. Má málo svalov, metabolizmus je pomalý. To je výhodné tam, kde je málo potravy. Bioluminiscenčný orgán na chvoste svieti chemicky. Jeho signál sa dá zosilniť alebo stlmiť. O rozmnožovaní sa vie málo. Samcom sa však zväčšujú čuchové orgány. Zuby sa im zmenšujú, pravdepodobne preto, aby našli samice. Mimochodom, čo sa zdá u Pelikánieho úhora strašidelnejšie? Tlamuvak alebo chvost návnadu? Napíšte nám do komentárov. Všetky videá nájdete na YouTube kanáli Pozemské príšery.